máme nejakého kandidáta, hľadáme odborníka, ktorý je na to schopný. Inak to poviem. Bolo voľné miesto, bolo povedané, ministerstvo vnútra, dajte tam človeka, lebo je to vaša pozícia. Tak sa začína logicky pýtať o svojho okolia, Božka, Peťka, Miška, Ferka, máme nejakého kandidáta, hľadáme odborníka, ktorý je na to schopný. Nebavíme sa o tom, že ho tam dávame, by išiel páchať trestnú činnosť, hej? Hľadám odborníka. Pýtam sa Tibora, Tibor, poznáš nejakého človeka? Tibor odpovedá, vieš čo? Mňa nikto nenapadá, ale skúsim sa opýtať. Otec sa pýta, Noro, poznáš? Noro hovorí, vieš čo, poznám, ale zo súkromného sektora, je to naša konkurencia taký a taký, ale je to hlava, odborne ho poznám. Vieš čo, je normálny, vieš čo, však myslím si, že je normálny. Tak Noro to doniesol náka otcovi, otec posúva informáciu, vieš čo, máme tu takéhoto človeka aj zo súkromného sektoru, je to odborník, keď chcete, viem spraviť viem urobiť prvé stretnutie, a vy si to už s ním odkomunujete, keď sa vám bude ľúbiť, tak si ho vyberte. Stretáva sa s Imrecem, tu máte, toto je človek, ktorého my vám vieme doporučiť a už si s ním strávite príjmacie konanie. To isté hovoria Imrece. Oni ho zoznámili s ním a potom hovorí, ale už tie ďalšie stretnutia boli bez Tibora, bez Nora. Pretože kto rozhodol, že Marko